som jediný, kto nevedel, že Slovensko vyradilo Taliansko na majstrovstvách sveta v roku 2010. Toto si musíte pozrieť, ak milujete víťazstva outsiderov. Toto je príbeh najväčšieho futbalového víťazstva Slovenska. Rok 2010 bol pre Slovensko debutom na majstrovstvách sveta vo futbale FIFA. A aký to bol debut? Dostali sa do ťažkej skupiny s Novým Zélandom, Paraguajom a majstrami sveta Talianskom. Po 2 remízach potrebovalo Slovensko víťazstvo proti Taliansku, aby postúpilo. A čo sa stalo? Slovensko všetkých šokovalo, keď porazilo Taliansko 3-2 v nezabudnutelnom zápase. Robert Vitek strelil 2 góly a Kamil Kopunek spečatil víťazstvo v posledných minútach. Break. Ten zápas vyradil Taliansko a poslal Slovensko do 8 finále. Bola to čistá futbalová dráma, vášeň, napätie a historický triumf pre Slovensko. Aj keď potom prehrali s Holandskom, to víťazstvo nad Talianskom je stále legendárne. Slovenskí futbaloví fanúšikovia nikdy nezabudnú na rok 2010. Žua.